Ja vám chcem najprv veľmi úprimne poďakovať, pretože vďaka vám sa nám podarilo vytvoriť takú silnú myšlienku, ktorú by som nazval, že dobrovoľníci dokážu veľa. Prišlo to z dola, na Facebooku sa objavila výzva, že vyčistíme si svoje mesto. A nám sa to stalo veľmi sympatické, povedali sme, my chceme byť pritom. To sa nám páči, keď sa ľudia sami zobudia a povedia si, poďme si poupratovať, lebo príde návšteva. Spolu sme potom vytvorili naozaj, ja by som povedal, taký pohyb, ktorý sa už nedal prehliadnúť. Vyvrcholilo to nakoniec tým, že sme 3 či 4 dní pred majstrovstvami o pol 7 ráno čistili podchod. Ja sa musím priznať, že som dramaticky zaspal. Ja som mal pocit, že si dávam budík o 5 minút 5, dal som si o 5 minút 6. A o 6.00 som mal byť na Trnavskom mýte, tak 6.20 som tam prišiel s takými očami, bez cvičenia, bez ničoho. Hovorím, kde sú dobrovoľníci? A dobrovoľníci makali a proste čistili. Potvrdzuje to, čo my sme rozprávali, keď sme rozmýšľali o volebnom programe, o tom, čo vlastne tie 4 roky tu budeme robiť. Tak sme tvrdili, že najväčšia sila sa skrýva práve v obyvateľoch mesta, že proste ľudia vedia najviac urobiť. My môžeme mať 20 politikov alebo 45 poslancov, primátora a podobne, ale najväčšiu silu máme v obyvateľoch a keď sa nám podarí ich zapojiť, takže to je najväčšie bohatstvo. Náš záver je, že chceme v tom pokračovať. My sme, ja to poviem tak úprimne za seba, nadšení z toho, čo sa podarilo. A to sa podarilo vďaka vám. To, že ste prišli, to bolo pre mňa veľké povzbudenie, že tá myšlienka má naozaj svoju silu. Tak, ako ju poznajú v iných častiach Európy, tak sa môže usadiť a uchytiť aj u nás. Dokonca aj v Bratislave, kde má každý pocit, že čo ma netrápi, tak do toho sa nestarám. Našiel som si toto upratovanie v televízii a dal som si to na Facebook. Hneď sa mi to zapáčilo, tak som chodila to upratovanie. Strašne sa mi to páčilo, tak som išla aj ďalší krát a upratujem aj Petržalku, aj s kamošmi, so spolužiakmi. Chceme vlastne priniesť flóru do ulic. Je tu nedostatok, mesto na to nemalo financie, tak sme si povedali, že skúsime to robiť nejak z tej dobrovoľníckej z toho smeru. My sme zohnali ľudí, kvety nám zohnal magistrát a výsledok môžete vidieť. Chceli by sme toto každý rok robiť, teda hlavne na jar, ale záleží to veľmi od toho, kto nám tie kvetiny ponúkne, alebo nie je to vlastne záležitosť. Pretože som vlastnými schopnosťami a vlastnou prácou chcela prispieť k okrášleniu mesta a trocha pozdvihnúť takéto jeho fluidum a tú krásnotu, ktorú môžem vytvoriť aj ja ako bežný občan. Malo to veľký zmysel a pociťujem, že my ako dobrovoľníci sme urobili veľmi silný zásah do mesta, ktorý je jasne vidieť a každý si to môže všimnúť, kto chodí s otvorenými očami.